Vyzerá to strašne málo, kámo. Dobre, 20 klikov, kámo. 720 klikov. 720 klikov. Fuj, ty kokos. $20, dobré. 740 klikov, kámo, ty kokoček už nevládzajú. 740 klikov. Možno sa premiestnime teraz do inej miestnosti, kde už pôjdeme tých 260 klikov bez rozprávania. Proste už iba all focus na to, aby som to dokázal, lebo už, kámo, už mi není vôbec do rečí, ale že absolútne, ty kokos. No a posledných 260 klikov do 1000. 19, 759. Kámo, dokončím ten jeden. Do steny. To je ale sranda. Dobre, ale budem sa šetriť. 760 klikov, skoro za 15 minút, 240 klikov.